Toto je Přemek, toto je Luboš, s nimi sa vezem na pohodu. Je to video dokumentácia. Máme to teplé slnce! Že by ti pozrel. Začiatek pohody, tak to vypadá. 300 000 ľudí. A to 400 000 ešte príde. Mohol by si prosím ťa pozdraviť reportáž na pohodu? Ahoj. Poprosím ťa, aby si sa pozdravil ako prvý vstup na pohode. Urob kotrmelec o zem. Počkaj, ja ti hneď dám priestor. Dobre, Adam, dobre. Takže Peti. Môj prvý vstup na pohode. Pijem vodku s džúsom. To si dám s tebou, rozhodne, určite. Takže počkaj, ešte okrem teba, ak sa neurazíš, zaberám, jak to vypadá. Jak to vypadá po príchode. Sme rovno pri záchodoch, takže nič príjemné, ale snad možno, že nakoniec to využijem, neviem, nič neviem. Uvidíme. Adam, bača, tam koňakuje. Aha, Peti, ešte pozdrav na tento videostup. Holo to. Tak jak vám ide stan? Dobre. To som rád. Lepšie jak túto kolegovi? Dobre, super. Hen, čo tu všetko máme na pohode. Aj záchody. Áno. On stále točí video. Niky sme rozložili zhruba tak 10 až 15 stanov. Výborne, som rád, že súhlasíš s mojou výpovedou, že to súhlasí. Poď. Zajtra za to očakávame. Zajtra sme za to opití, jak delá, poď. Očakávame samozrejme nejakú odmenu. Určite, 100%. Michal si bude musieť nájsť vchod, ale inak to dopadlo výborné. Som zvedavý na to. Fakt, teším sa, Adam, ďakujem za výpoveď. Ja to ešte zhodnotím, stav, aký máme naokolo. Takže môj stán, toto je môj stán. Neviem koho stán, Matejov stán, alebo možno niekoho úplne iného stán. Tam je tiež nejaký ďalší stán. Michalov stán. Nemám šajnu koho stán. A tak proste, a tu v strede čakáme na ostatných, čo sa idú zajtra. Takže pohoda, 300 000 ľudí. Klasicky ako každý rok. Učím tento video. Premek! Premek! Ideš! Už je? Už je. Prihlás sa prosím ťa na festivali. Prihlás sa, že si tu. Zuzi. Prihlás sa, že si tu. Tá, že proste ahoj. Zdravím domov. Ahoj. Dobre, Lani. Si tu? Si na pohode? Ahoj. Michal. Zakývaj. Dobre, super. Ježiši. Toho to vie. Ahoj. Je to druhý deň, aby sme boli v obraze. Povedz sa o tomto dni niečo. Ja uvediem. Ja poviem. Smrdí z chrasy. Ja som sa povedal, že Adam má nechutný penis. Práve sme uzavreli, áno, to sme chceli povedať určite. Práve sme uzavreli ranný program, otvárame doobedný program. Pri tejto príležitosti som si dovolil natočiť video. Doobedný program. Všetci tlieskajú, všetci sa radujú, hlavne tam. Video opäť? Točím video. Bude na HBO. Čo idem? Víty? Vydedušujem. To bude lepší. Mám to nejakého takého... Keď mi vieš, taký ten... No, nie, že ty nám také... Dobre, tak... Počkaj. No dobre, teraz som tam načrala, ja týkajú sa ešte. No to bude celkom To festival budeš, tak? Dobre. Hej. Pozdravte sa všetci. Áno. Ahoj.
Ahoj. Pri tejto slávnostnej príležitosti by si mohol predniesť. Áno. Dobre, Adam. S tou pančuchou na hlave. Ahoj. Ale tak nič, no. Lenka, my tam máme dokument, ale povedz niečo. Hovorím niečo. Je. Kanadskú hymnu, zdravíme. A Lucia Valnerová? Treba tvári. Dobre. Beata Vášová v každom videu. Natočím si nový. Je, Michal, pozdrav sa. Jak ti to, že zakázali? Zakázali mi zobrať foťak, vraj, že mi ho tu ukradli. Aha. Budeme mať pekné fotky, vás budeme mať krásne video. Budeme mať videa, dobre. No, Miky, to v nedeľu ti ho ukradnú. Dobre. Teším sa. Sobota ráno. Ja točím video. Ja som sa zahrať, že nám je výborne ráno. Adam, povedz. Neviem, nejakú úplnú blbosť. Veránko. No vidíš. Takú blbosť napríklad. Máte ty nečum. No dobré, tak teda nič. Keď má nejakú závažnú, možno trocha odviedí, máme roka. Teraz som videl zátoru na druhom deň, ale normálne útoky skončili. Video režia môžem začať. Ukážeme si pár futiel. Ja si začínam predstaviť takým, že... Tie vtáky sú tak deprimujúce, preboha živého. No ale tam to...
Peti, točím ťa na video. Neviem, či ťa to nejak ovplyvní. Nie, dobré. Michal, ty sa pozdrav. Máško. No, takže tak no. Není to moc randa teraz. Není no. Takže zakončujem pohodu týmto videom posledným. Postupne každý povie svoje múdro do kamery. Začínam Adamom, pretože ten je najmúdrejší z nás. Takže Ja som nezachytil úvod. ja osobne užil som si. Ahoj. Kanál výborne, teším sa domov a o rok. Ešte by to nemám lístok. O rok zas tu. A tento pánko má už lístok. Lístok a teším sa tiež. Výborne, budem tu za. Víťazku za. Chodí ten priestor máte spoločný, takže kľudne. Tak nemám to. No, tak. Ona je forever. To tak. Ďakujem, Milan. Pohodu. Je na Americe. Poprosím, aby ste sa mi všetci poďakovali za to, že ste mohli na mojom pozemku. Zorganizoval. Ďakujem. Chcem, aby to nešlo. Nevadí, ja si ho zvyknem. Dobre, čau. Ahoj. Ahoj. Tak ja idem na druhú stranu. Ďakujeme ti za to.